toto je moje nové video a v tomto videu vám ukážem, ako budem 10 minút v tomto mojom bunkri. Áno, a ja sa tam asi idem premiesniť. Je to tam náročné sa dostať, áno, tu mám vodu. Fuj, takže som tu a idem asi si tam ľahnuť. Takže tu mám časovať 10 minút a práve teraz to začína. OK, takže ľudia, ja som teraz za počasovač a neviem, čo budem robiť teraz. Pozrite, tam mám svetlo, tam mám vodu a ja sa nudím. Ľudia, neviem, že či tu mám vodu piť, lebo akože ja pôjdem, lebo keď budem piť veľa vody, no tak mi bude treba na záchode a musím zostať tu. Takže neviem. Tamto vodu chcem vypiť. A neviem, no. Dobre, ľudia, asi sa idem napiť, aj keď sa bojím, ale dobre. Dobre, ľudia, takže možno ma nevidíte, možno teraz, hej, ale ja sa idem napiť, dúfam, že sa neolejem. Ľudia, olejal som sa. Pozrite. Neviem, či to vidno, ale áno. Vidno to, olejal som sa. Ja neviem, čo mám ešte tu robiť, ja sa už nudím. Ešte neviem, jak dlho, teraz je vypnutý asi ten tablet. Ja neviem, čo mám robiť. Asi sa idem rozprávať s vami, takže hľadajte odber a aj like, aby som natočil ďalší diel, kde budem niekde proste, niekde zavretý a tak. Dajte odber a možno, že natočím ďalšie video o takomto. A inak, čo si dneska robili? Fakt? Dobre. A ako sa máte? Dobre? A ja som dobre. A ja neviem už. Je to tu nuda, ľudia. Neviem, môžete to si skúsiť a uvidíte, že to je fakt nuda. Lebo akože fakt nepodvádzam, nehrám tu nič, nekúkam YouTube, nie. Proste ja fakt nepodvádzam, hej. Takže ľudia, neviem, s tamtou vodou som sa olial, ja si tu opieram nohy, a neviem. Ľudia, idem sa pozrieť ešte, že jak dlho budem tu. Ľudia, mám tu ešte 6 minút a 40 sekúnd, takže není to dlho a není to ani krátko. Takže akože neviem, mne to vyplo. Super! Dobre, ľudia, ja sa nudím, ja neviem, idem si asi tak ľahnúť a super. A inak, ako sa máte? A to som sa už vás pýtal. A inak, keď chcete takéto domčeky, pekné bunkry doma, tak bunkry, ja neviem, no tak mi napíšte do komentára a ja za vám prídem a vám to postavím. Takže, a ja neviem, ja sa idem asi... Tam mi svieti slnko. Či slnko, mne už fakt šíbe. Tam svieti svetlo, tam mám vodu a neviem, čo budem robiť. Dobre, ľudia, akože ja fakt neviem, čo mám robiť. Sa fakt nudím, akože. Neviem, pozerám tu furt takto na nohu a neviem, čo mám robiť ešte. Idem sa asi zase pozrieť. Ešte jak dlho budem tu. Takže, ľudia, idem sa pozrieť. Ľudia, ešte tu mám 5 minút a 10 sekúnd. Takže, neviem. Teraz natáčam 3 minúty, no 4 minúty a neviem. Je 11:36, ako môžete tu, no super. Je 11:40, či vlastne 11:30. Počkajte. Jak to zaostri? Á, zaostri to. Ľudia, ono to nechce zaostriť. Dobre, teraz to bolo zaostrené, na to vyplo. Vidíte, je 11:36. A hej, teraz to vidno. A ja neviem, čo budem robiť. Ja sa nudím. Je to fakt akože doba, hej, 10 minút. Tak dobre, ja tu asi, neviem, uvidím. Asi to si tak dám. A idem si poležať. Idem sa pozrieť, koľko ešte ak dlho. Počkajte, ja neviem. Dobre, ľudia, teraz som kúkal na, počkajte.
Ľudia, ešte 3 minútky, vo videu to bude ešte 5 minút, takže neviem, potom si asi ešte pridám, že by to bolo aj na videu 10 minút. Neviem. Dobre ľudia, takže neviem, idem sa asi nudiť a neviem, možno, neviem, proste dajte like. Keď máte psa, sa spýtajte, že či mám mne dať like a keď vám povie, že áno, tak musíte dať proste vášho psa vždycky počúvate, ne? Či nie? Dobre, ja tam chcem sa napiť, ale ja už sa nechcem oliať ani. Ja už neviem. A koľko hodín? Tak. 40. Ľudia, pomoc. Toto nudím. Ja každých 5 sekúnd toto dávam strih. Ja neviem. Ja fakt neviem, ľudia, akože skúste si to sami, podľa mňa to je strašne dlho. Neviem, no. Ľudia, čo vám ukážeme. Zrejte. Počkaj, nie, jak sa to robí. Áno, to tu neukazuje, tak počkať. Vidíte? Ja neviem, ak sa to robí, proste chápete, psa chcem spraviť. Dobre ľudia, ešte na videu musím vydržať 3 minútky. A idem sa pozrieť na časovač. Ľudia, mne tu píše, že 40 sekúnd. Ale nie, ja tu ešte musím vydržať 3 minútky. Pre vás, aby to proste, chápete, že by to bolo reálne. Joj, vyplo sa mi. Hej, vidíte, tu som si dal, že aj na 10 minút. A za chvíľu mi dá toto, ale ja si tu ešte pridám takto 3 minútky. Dobre ľudia, tak neviem, idem, tak toto budem natáčať chvíľku a potom neviem, čo budem robiť. Počujete to vonku? Mi tu hučia, keď natáčam. Dobre, to je jedno, ale teraz sa to vyplo super. Ľudia, super, tak sa mi vypol tablet, tak ja neviem. Už chcem, že by to skončilo. Lebo akože pre mňa to je prvé, čo akože tak, kde prežívam a neviem. Nuda tu je. Neviem, voda. Ja neviem, ešte 2 minútky počkam. Dobre, takže ľudia, neviem. Neviem tam. Nebolo mi rozumieť. Keď ste rozumeli, čo som povedal teraz, tak napíšte do komentára. A keď uhádnete, tak dám srdiečko. Hej, dám srdiečko na komentár. Tam je svetidlo. To som vám už ukazoval. Neviem ľudia, keď chcete, že by som vám natočil, ako hrám Steel Brainrot, a možno, že aj s Paťom, napíšte do komentára, tak dajte odber. Áno, dajte odber, keď chcete proste, aby som natočil v Robloxe hru Steel Brainrot. Steel Brainrot furt hovorím. Napíšte, či to je Steel Brainrot alebo Steel Brainrot. Takže ľudia, ešte neviem, jak dlho, ale dobre, ešte minútku ľudia. Idem sa asi napiť. Takže ľudia, teraz ste mi videli ruku, super. Idem sa napiť asi. Super. Dobre ľudia, ešte chvíľku a bude koniec videa, hej. Takže uvidíme. Ešte dlho, ešte trošku. Ja sa pozrieť na môj časovač. Ja teraz mi píše, že ešte minútu, ale no v podstate dlhšie ako minútu budeme ešte. Neviem, tak ešte si počkám chvíľku a bude koniec. Tam štipce si nevšimáte, ja viem, že tu vidno štipce, tak toto. Tu sú štipce. Dobre ľudia, tam je roh, tam som sa teraz pozeral pred chvíľou. A za cca 20 sekúnd bude koniec. Za 10. Dobre, takže ja už sa teším, ako pôjdem vonku a za chvíľu idem vonku. 3,
asi 2, 1 a môžem ísť vonku, čo? Áno, môžem ísť vonku. Ľudia, práve teraz som bol 10 minút v mojom dome. Áno, tam ešte svieti slnko, ale to nevadí. Za chvíľu zazvoní zvonček a rozprávky bude konček. No, zazvoní zvonec a rozprávky bude konec, hej, tam tablet. Počkaj. A už zvoní. Takže ľudia, keď sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite zanechať odber a samozrejme like a pre ďalší diel napíšte do komentára ďalší diel. Ak chcete, že by som natočil Roblox, tak buď ticho. Keď chcete, že by som natočil Roblox, Steel Brainrot, alebo Steel Brainrot, to napíšte do komentára zase s Páťom, tak dajte, no proste napíšte, že chcete, že by som natočil Roblox. A to je všetko. Ahoj! Počkaj, to nevyplo.